Počkaj, video už začalo. Takže čau, tam znovu video. Dneska tu máme Live Together na Robloxe, takže nebudem zdržovať, môžeme sa spustiť do ďalšieho videa. Takže dobre, ja si tu práve pijem tento fantastický chutný drink, takže mňam, takže OK. Mňam. OK, už som ho vypil, takže idem sa presunúť do mojej izby v hoteli. OK, ako si môžete všimnúť, už som si tú postavičku aj zmenil, takže OK, let's go. Idem na balkón a tu je pekný západ slnka, ty kokos. Ty dobre. OK, idem si dať niečo na večeru. Takže čo tu máme? Dám si bagetu. Mňam. Asi ju nezjem celú, tak... Ej. Tak potom si ju odložím. Dobre, a teraz rovno môžem ísť do postele a spať. Takže... Zabudol som zastrieť. A idem sa ešte kúpať. OK. Tak. Dobre. Tak, usušený a teraz idem ešte na vecko. Tak. Dobre teda. Tak, čo si kasi oblečiem. Tak. Zavriem skriňu. A asi si skočím do obchodu. OK, diváci, mám niečo vybavené vonku s kamošom, takže určite toto video je zostrihané, takže už tam vidíte aj tú ďalšiu časť, ale natáčam o chvíľku, keď prídem, takže zatiaľ čaute. OK, takže už som prišiel od toho stretnutia, takže natáčam znova toto video, teda dokončujem ho vlastne, takže dobre. Dobre, dostal som taký super nápad, že by som mohol, že nemusím stále bývať len tu, ale že by som mohol bývať už konečne aj v dome, takže máte prekvapko, jak vyzerá. OK, takže moment prekvapenia pre vás, takže takto to vyzerá, takže otvorím si tu garáž, počkať, ja som tam na tých parkoviskách nechal auto a som išiel celý čas peši. Ale nebojte sa, už ho tu mám, takže už si ho tu berem. OK, teraz dám toto prať a bude dobre. OK, teraz toto odomknem a otvorím a môžem sa aj skúpkať. Haha. Dobre, ale najprv musím odomknúť aj toto, otvoriť a samozrejme... Tak, počkať. Sa nedá otvoriť? Mne to bulgolo, mňa to asi vypne. OK, takže môžem ísť do bazéna. Samozrejme nejdem takto, ale idem samozrejme takto. Jopa, uí. Ty vole, ja musím znova na záchod. Jaj. Dobre, a teraz sa už idem obliecť. Si tu zavriem. OK, hotovo. A teraz budem jak šibnutý. Jaj, takto parane reproduktor. Tak. Ja som šalený, ja som šalený, ja som šalený. Ej, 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 ej.
pam. A tak. Prepáčte, že je toto video také krátke, ale zase mám niečo vybavené a už mi to leze na nervy. Takže toto je všetko. Zajtra nové video, tak sa tešte a čaute.